Ako sa ti páči tu na Fiji? I like the city, I like the team, I like the club, Môžeš aj so... po slovensky kľudne. Naozaj? Naozaj, naozaj. Vy viete po slovensky? Ja viem po slovensky. OK. Páči sa mi mesto, páči sa mi tým, klub, baby sú fajn. Všetko je v pohode. Čo si očakávaš od tejto sezóny? Ja verím, že budem prínosom pre tým. Verím, že pomôžem aj v útoku, aj v obrane. A ako celok, ako tým, čo si myslíš, kde budeme skončiť? Myslím si, že liga je veľmi vyrovnaná, čiže je ešte ťažko povedať alebo predpokladať, ale myslím si, že to bude vyrovnané až do konca. Je veľa tímov, s ktorými vieme hrať. Možno jeden, dvaja sú favoriti, ale ostatné je všetko vyrovnané, hoci aj tí favoriti sa dajú poraziť. A čo si čakáš od zápasu proti Zalagarsu? Tak hrali sme s nimi už dvakrát v príprave, čiže vieme približne, čo hrajú. Jeden zápas sa nám podarilo vyhrať, druhý sme prehrali, čiže vieme, čo nám treba zlepšiť. A videli sme, že je to super, s ktorým sa dá hrať. Takže verím, že doma budeme úspešní aj za pomoci divákov a fanúšikov. Ďakujem pekne. Prosím.